vy dvaja tam chcete akože zavodiť viac. Ako to nemá vyzerať, hej? Lebo je to veľké, ťažké, blbo sa zatáča, blbo sa to dáva na stojan, blbo sa to tlačí. To je ináč pravda, naša garáž není, teda je poddimenzovaná v tomto momente. To ste rozmyslela, že vlastne bude taký No jak si zaparkoval vedľa, to je v pohode, nič tam nie. To sú tí neutráli, že? To nevadí, že vy chcete dieru dávať, ale to bude nádhera. Bolo to dlhé, bolo to trapné, ale mne sa to páčilo. A teraz sa pozrieme, ako to vyzerá na takej trojkolke, tripokáričke troška. Asi to bude jednoduchšie. Jano, Jano! Všetci si držia palce! Garáž už není. Predstavte si, že tá je jedno z takých tých klepových dielov, práve to celé spadlo až covidou. On sa tam vyhrabával odtiaľ a sa odtiaľ zbel. Teraz sa snaží o presvedčiť, aby znižil pás. Úplne jedným skarom tlačí, ale dobre dostal sa odtiaľ, to je dôležité. Keď už nič iné, dostaneš kľúčenku.